Čaute, ja som Majty a toto je informačka na koniec videíka. Tak, konec sa séria a bude nová séria a tá bude až dosť. Chcel by som to urobiť do stovky, ale to zatiaľ som také 5 videí musím urobiť, každý deň dám 5 videí. Skúsi sa mi to podariť, ale to je asi pre mňa moc ťažké. Moc. Neviem, či sa mi to vydarí, ale neviem, či to bude na 100, ale tak 50 videí bude. Séria bude až 50 partov a to je dosť docela, no. To docela môže byť, no. A tá séria sa bude volať WTF vlog. To je také nezvyčajné meno. A mám zapchatý nos, no. Som trochu prechladol. A ideme sa pozrieť. Ideme na veľkú pesničku, ale bude to potichu, nebojte sa. Avicii. Tak, neviem, či to je tak moc veľa, však. A trochu to stištíme. A kto by to chcel počúvať túto pesničku, je to Avicii, dajte. A je to taká baba, čo tady je v posteli. A tak. Docela je to pekná pesnička toto. Avicii. Majú už obľúbení. The others, they don't like us. Yeah, I know. Why? Toto som prehnal. Ježišmária, mne šiblo, alebo čerňa, neviem. Ale, tak, ja sa s vami učím. Tak vám ju dám, ja to nemusím tancovať. Carrying the weight of the world, but I only have 2 hands. Hope I get a chance to travel the world, but I don't have any plans. Wish that I could stay forever this young. Choose it,